Veselo bolo aj vo veľkonočný pondelok v Štrbe, ktorá ožila v tento deň kúpačkou. Od skorého rána už aj tí najmenší chlapci oblievali dievčatá a vykúpali si veľkonočnú nádielku, či už varené, malované, čokoládové vajíčka, kraslice, kindervajcia a podľa najnovšej tradície najviac potešia chlapcov dnes už peniaze. Keď kerlach do dvorov pozeral, ľuďom sa modlitby míňali. Tradíciu kúpačky v Štrbe zachovávajú chlapci oblečení do bielých košiel a tmavých lajblíkov. Doslova zaútočia na domy, v ktorých bývajú dievčatá. Tie sa skrývajú, zamykajú, výskajú hrôzou, no statočne odolávajú poriadnym dávkam studenej vody. Do vozov zapriahnu koníky. Vysoko v horách i pod horami Štrba. A za svoju výdrž dievčatá chlapcov ešte aj odmenia, ale to až popoludní, kedy si chlapci vyberajú kúpačku. Biele košele vymenia za štrbské a niektorá vrstva so sprievodom harmoniky, iná zase vsadí na mohutnosť svojich hlasov a spievajú dlhé roky zaužívané piesne. Na tej detve studia budovaná, na tej detve studia budovaná. Z nižného konca po skupinkách čakajú chlapcov, dievčatá a po odovzdaní zaslúženej kúpačky ich sprevádzajú až na most na ulici Krôn. Tam nastane účtovanie, mladšia vrstva vypláca staršiu a potom so svojimi dievkami sa rozídu a spoločne ukončia veľkonočný pondelok. Kolorit tohtoročnej kúpačky dotvorili chlapci folklórneho súboru Štrbian, ktorí do obeda okúpali dievčatá oblečení v kroji, o čom urobili príspevky aj mnohé médiá. Už od skorého rána sa v uliciach Štrby mobilizovali skupiny chlapcov v krojoch. Základné vybavenie im samozrejme nesmelo chýbať. Je to také osviežujúce, zdravé a je pekné počasie, takže sa veľmi teším a ďakujem. Čiže čo tým vlastne, že vás okúpali takto na veľkú noc, tak čo to znamená pre vás? Že budete... Tak prinášajú mi zdravie, taký dobrý pocit z veľkej noci a takú radosť. Za to dá celkom fajn stihnúť. Nemusíme sa hnať kvôli počasu, že nám bude pršať alebo niečo, takže máme celý deň na to, aby sme si užili. Niečo podobné sa v Štrbe dialo celé predpoludnie, po obede však chlapci dedinu obchádzajú ešte raz. Hrajú, spievajú a zbierajú tzv. Výsružku. Dnes už ani na vidieku nie je celkom bežné, aby si veľkonočné zvyky pripomínali takto v krojoch. Pôvodné tradície prežívajú len vďaka folkloristom. Máme folklórne skupiny 4, máme od tých najmenších aj po tých najstarších a verím, že sa to udrží. Vo veľkonočný pondelok Tatranci nesmú zabudnúť ešte na jednu dámu. Má síce už viac ako 100 rokov, no energická je ako za mladá. Znovu zrodenú historickú električku Kométa čakalo prekvapenie na železničnej stanici v Starom Smokovci. Obliali ju tam a poriadne vyšibali. Aby bola zdravá a jara, vítame!
ďalších 100 rokov. Pri šibaní sme dávali pozor, aby sme nerozbili okna a pri polievaní vodou, aby sme nenaliali do elektrického zariadenia. A nenaliali ste? Nie, samozrejme, dávame na to pozor. Čo je môžem prijať? Aby sme spoločne dotiahli ten dôchodok, ale vlastne aby sme boli vždy jari ako táto krásna jar. Okúpaná a vyšibaná kométa potom celý deň vozila ľudí. Po dôkladnej rekonštrukcii sa už stala jednou z najobľúbenejších atrakcií vo Vysokých Tatrách. Jozef Slivenský, Tátry.